Čaute, po dlhej dobe sa znova ozývam. Začínam novú výzvu. Dnes je prvý tréning. Idem sa pripraviť na polmaratón a chcem odbehnúť po hodinu 3/4. Dlho som sa neozýval, neboli videá kvôli tomu, že som sa pripravoval najskôr na maratón. Chcel som sa plne sústrediť len na to, potom na polovičný Ironman. Obe tieto výzvy som splnil a to možno v inom videu. Takže dnes tempobeh 10 minút rozklus, 20 minút tempo, 4:40, potom 10 minút výklus. Poďte so mnou na to. Ešte nejaké 2:30 rozklus. Potom to odpalíme. Akože dneska celkom úpek. 30 stupňov. Už to vyzerá, že aj nejaká búrka ide. Alebo nejaký minimálny dážď. Takže uvidíme. Ale tak beží sa v každých podmienkach. Nič nás nezastaví. Mám odbehané. Nakoniec som nedal 10 minútový výklus, ale len 1 kilometr. Extrémne teplo bolo. A povedal som sa nejakým ľudí, tak som po kilometri prešiel do pôdze. Myslím si, že až tak to nevadí. To hlavné, že som si odbehal. Som spokojný. Spravil som jednu chybu. Zobral som si vodu so sebou. Ja zobral. A nechal som v aute. Ja tej výzvy ma čaká. Prihlásil som sa na Žilinský mestský polmaratón, ktorý je 15. septembra, pondelok. Je tam sviatok, takže je jedno, že to je pondelok. Tomu to naruší víkend. A uvidíme, jak pôjde. Príprava, viete, označam to. Ale musím do konca roka mám 2 ciele. Prvý tento polmaratón, druhý schudnúť 10 kg. A táto výzva mi v tom dúfam, že pomôže. Nič, ideme trénovať, ideme makať, ideme sa zlepšovať. PR-ko na polmaratóne stále oficiálne 2 hodiny, teda tesne pod 2 hodiny a neoficiálne hodinu 50. Ďalšie, čo som zabehoval počas maratónu. Takže inak chcem zlepšovať a budovať základ. You never know what was left in the future. If only someone could have gotten there sooner. They had thoughts and feelings, a few dreams, a few things they wanted to go see. But a bad day became a bad month, and then a bad year without anyone. No one noticed all the little changes. The happiness fades while the pain replaces. I wish you would step back from that edge, my friend. I know mistakes were made and they all hurt today, but time will help them fade away. I wish you would step back from that edge, my friend. You got a life ahead of you, and times get better too. You need a better view. Can you trust that you made it? Pozor! Pozor! Čaute, je štvrtok. Včera som mal taký menší reggae day, ale bol som si zaplávať nejakých 1200 metrov regeneračne. A dnes ma čaká znova tempobeh. No a bežím v sade Janka Kráľa.
pri Auparku. Mnohí z vás to poznáte. A štruktúra behu je vlastne rovnaká ako bola v utorok. 10 minút rozklus, 20 minút tempo, tých 4,40 na kilometr a 10 minút výklus. Možno to skrátim znova na výklus na kilometr, uvidím, jak sa budem cítiť. Dnes som sa poučil, mám za sebou nejaké 3 deci vody, respektíve jonťačiku a verím tomu, že dnes to bude lepšie. Nejakých 6 hodín, je extrémne dusno, teplo, sice zamračené, ale zase večer búrky a už vo vzduši to je dosť cítiť. Ideme na to. Let's go. Snažím sa držať tempo 4,40 a keď to pôjde, tak pridám. Prvý kilometr 3 minúty 39 sekúnd. Ešte si nepo 3 kilometre a niečo navyše. Let's go. Druhý kilometr, rovnaké tempo 4,39. Zatiaľ si držíme ešte 2 a dačo. Let's go. Tretí kilometr trošku pomalší 4,42. Nevadí, udržať tempo je cieľ. Štvrtý kilometr 4,37. Hotovo. Nejaké štatistiky. Rozcvička 1780 metrov za 10 minút. Úplne v pohodičke s prehľadom. To je v tomto sade zhruba nejaké jedno kolečko. Hlavný beh. Tam mám 4300. S tým som spokojný. Ešte budem pracovať na tom, aby to bolo viac, aby som išiel rýchlejšie. A za 20 minút by som chcel minimálne 4,5 dať. Čo viac chcem povedať? Makaj, trénuj. Nemusíš behať žiadne preteky. Hýb sa pre radosť. Čaute, je sobota a dnes som mal podľa plánu ísť dlhý beh, ale keďže sme na víkendovom pobyte v Považskej, tak som sa rozhodol, že tento beh nahradím bicyklom dlhým a pôjdem to v zóne 2 zhruba. Sú tam 2 kopce, kde ma trošku preveria kondične, silovo. Uvidíme, ako to pôjde, ale dneska si tu jazdu ideme užiť. Je to nejakých 67 km, 3-4 hodinky úplne na pohodičku a večer ešte možno nejaké fitko buchneme. Ešte jedna vec, tak som sa moc ponáhľal, že som zabudol zbaliť cyklistické pretry a teraz na cestnom bicykli s nášlapnými pedálmi vyzerám jak ťuko v bežeckých teniskách. Takže malý reminder pre mňa, vždy si skontrolovať, či mám všetko. Hlavne, či mám všetky topánky, keď som takýto vybavený. Vidíme sa. Prechádzame prvou obcou za Považskou a musím to tu pochváliť. Veľmi krásne prostredie, krásna príroda. Skoro 9 km je za mnou. Vravím, není sa kam ponáhľať, takže v pohodičke. Môžeme sa vykecať, môžeme vám povedať niečo aj
môjmu prvému polovičnému Ironmanovi vo Varšave. Prečo sa napríklad, čo ma sklamalo, na čo viacerí atléti poukazovali, čo ich sklamalo, alebo teda z čoho boli prekvapení. A naopak, čo ma potešilo a z čoho som bol prekvapený v dobrom ja. Yeah, here let me break it down. Yeah, I'm gonna make it now. Give me some time and you'll see me up on stage somehow. I'm working every day, I'm working hella late. I'm working cause it's worth it. Once you make it, then you play. I'm never slowing down, I'm gonna own this time. Live by the saying that your time is lost but never found. Let's go another round, make them give up the crown. Nah, I ain't playing, man, I'll take it, so just give it now. Yeah, I'm gonna work hard, play hard. Yeah, I play my first card, ace hard. Yeah, they know I play smart, play hard. We don't have the same star, we don't have the same cards. Yeah, it's not the hand that you dealt. Nah, it's how you prove it to yourself. Nah, you don't need any wealth. Gotta live your life, work hard and excel. Yeah, don't be looking for their help. Look inside of yourself for the wealth. Keep your mind. Práve sme ukončili prvý okruh Povazkej do Povazkej a teraz mierime ešte smer Manínska Tiesňava. Tam vyjdem na buď do obce Záskaly, kde sa otočíme a pôjdeme naspäť už na ubytko oddychnúť si, alebo pôjdem až do obce Vrtepla. Tam sa otočíme späť. Uvidíme, ako vydržia sily, ale cítim sa dobre. To som vravel, bola to taká nízka jazda na pohodu. Mrzia ma tie T3, tie kopce boli s teniskami hrozné, ale nič, čo by sa nedalo prežiť. Vidíme sa v Manínskej Tiesňave. Till I make it, yeah. Yeah, I'll be okay. Oh, I'll be okay. I'm gonna fight, never giving up. Yeah, I'll be okay. Oh, I'll be okay. Cause I know just what I'm capable of. You can leave if that's not enough. I believe in never giving up. I don't need someone to help me up. Yeah, I work harder than the rest, smarter than the best. Every day is a test, but I stay obsessed. Maintain progress, keep away from the stress, cause I want nothing less, yeah. I keep moving on, every single day is another gone. Every single day write another song, so one day I'll play with the best is on. Okay, I know my path, not just an artist, I'm doing math. Not just charting, I have to add, cause I'm not just an art kid. Krásna nedeľa ráno. Ide sa behať pod Povazkým hradom. Sú na intervály. 2 série, 4 opakovania, 40 sekúnd šprintoch. Moje univerzálky po včerajšom bicykli chudiatka sú špinavé. Budem musieť vyprať. Ale prežili to. Už sa nachádzame pri Pičovskom kanáli. Musíme prejsť cez most. A vlastne za diaľnicou je krásna, alebo pod diaľnicou momentálne na tomto úseku je krásna trasa popri Váhu. Ja už mám rozchod skoro za sebou. Ešte mi chýbajú nejaké 2 minúty necelé. Zatiaľ podľa plánu. Už sa teším na prvý interval. A takto okolo si prírodou. Je to pekné. Nohy po včerajšom bajku sú trochu tvrdé, ale ako som včera vravel, treba si na to postupne zvykať, že po bicykli budem behať. Ten triatlon je celé na to takto stavaný. Prvý interval za mnou. Zaujalo som to pustiť na kameru. Nevadí. Čakal som, že to bude kratšie. Tých 40 sekúnd je dosť dlhá doba v sprinte. Ale
Dá sa to zvládnuť tých 200 metrov na 40 sekundách v pohode. Teraz mám 3 minúty medziklus a nejaké tempo 7 minút na kilometr. Malo vychádzať nejakých 400 metrov. Druhý šprint je za mnou. Ďalších 200 metrov. Ešte dva v prvej sérii ma čakajú. Potom pôjde 5 minútový medziklus oddych medzi sériami. Znova to medziklusové tempo 7 minút na kilometr na vydýchanie. Potom druhá séria toho istého. Posledná 200-večka predo mnou v prvej sérii. Táto tretia už štípala. Vidíme, čo povie posledná. Teším sa na ňu. Počas týchto behov nadávam na to, neznášam to, ale vždy po tomto tréningu som plný eufórie, radosti, že som to zvládol. Iba tvrdá drina ťa posunie ďalej. Takže som zistil, že poslednú som ani natočil v tejto sérii. Škoda. Bola dobrá. Posledná v sérii štípala najviac. Ale ako som vravil predtým, iba drina ťa dokáže posunúť ďalej. Takže stále makaj, posúvaj svoje hranice. Hoď si čo robíš, stále sa snaž byť lepším. Prvá 200-ka v druhej sérii. Cítim navu, že sme vyšťavení, že to bolo len 170 metrov, 180. Teplo a riadne žmýka. Ideme do druhej 200-ky v druhej sérii. Je to masaker, ešte dve. Teraz ideme do poslednej. Zomrem.